Pán splnomocnenec chodí a máva nejakou správou, ktorú nikto nikdy nevidel. A naozaj je tu značná časť verejnosti vyrušená. Viete, kto videl tú analýzu? Nikto. Nikto. Prešiel rok a pol, odkedy máme splnomocnenca vlády pre preverenie procesu riadenia a manažovania pandémie a do dnešného dňa sme nevideli žiadnu správu, ktorá by bola predložená na vládu o tom, ako tento proces riadenia, manažovania pandémie, jednotlivé nakladania zdrojov bol realizovaný. Vláda Slovenskej republiky dnes rozhodla, že nebude odoberať ďalšie vakcíny, pokiaľ nebude k dispozícii ďalšia kvantitatívna analýza. My ako Hlas trváme na tom a chceme, aby sa k tomu vyjadrila kompetentná autorita, v tomto prípade Biomedicínsky ústav. Keď sa vám dostane do krvi v dôsledku odrenín, od stromu a podobne, nezmeníte sa ani na citrusovník, ani na nič iné. Pán